Takže čaute a vítajte u prvého videa na tomto kanále. Prejme sú taký menší unboxing za 42,56. Je to taký menší unboxing, ale uvidíte, ako sa dá pekne nakúpiť petard aj za menej peňazí. A sú to čisto iba petardy, nie je tam žiadny kompakt alebo tak. A aj vidíte, aké je to malé. Dobre, tak môžeme sa do toho pustiť. Taký menší nôž som si na to zobral. Dobre, čiže sme dnu a ideme sa pozrieť, čo sme si objednali. Čiže 10 kusov petard Shogun. Dáme si to takto bokom. Ďalej 1 kus Bomb Black, lebo nemali už na sklade obyčajné červené, tak som zobral Black. Faktúra, to vás nezaujíma. Potom tu máme takú špecialitku, som si objednal, aby sme nemuseli zase aplikaciálna fólia. Aby som sa nemusel trápiť so zapalovaním, tak som zobral Doom Boom zapalovač. To ako to nejde otvoriť. No, čiže tu ho máme. Mal by to byť turbo zapalovač. Uvidíme. Áno, áno, je to tak. Dobre, dáme si to bokom. Ďalej 2 kusy La Bomba. Druhý kus bomb. 1 kus petard, 20 ich tam je Viper 1, ešte som ich nemal, no tak vyskúšam, že aké. Či sú dobré. Ďalej to sme dostali asi ako darček, lebo to som si neobjednával. Doom Boom Middle. Dobre. Potom už sa blížime ku koncu. Sú tu 3 kusy Doom Boom. Teda 60 Doom Boomov. Na tie sa teším veľmi. A posledné, čo tu je, 3 kusy obyčajných škrtacích pirátikov. To proste musí byť, bez toho by ani nebol Silvester. Bez týchto pirátikov. Dobre, čiže máme to tu všetko vybalené. Aj s týmto darčekom pekným. A ak sa vám to páčilo, tak určite hoďte like. A budú samozrejme na to recenzie, alebo ako som to povedal, budeme to hocide pchať, tak kde do pomaranča a tak. Tak zatiaľ sa majte a čaute.